Čo vás čaká počas pobytu v tme u nás a aké sú najčastejšie otázky? Práve pred chvíľou som dokončila hovor s jedným inšpiratívnym mladíkom a rozhodla som sa na základe toho natočiť toto video. A pýtal sa, ako to bude prebiehať. Prebieha to tak, že je dôležité sa rozhodnúť, na ako dlho chcete ísť. A na takú hĺbšiu prácu odporúčam tých 7 dní. 7 dní je základ. S tým, že prídete k nám, ja vám ukážem, kde budete, ako to bude prebiehať. Budem chodiť k vám, ak budete chcieť každý deň, v nepravidelný interval, do obeda. Vyberete si jedlo, aké chcete. V možnosti je ráv, surová strava, vegetariánske jedlo, bezlepková strava alebo pôst. A i počas pobytu sa môžete rozhodnúť, že chcete ísť do pôstu. Dôležité je, aby ste vedeli, že si môžete vybrať zámer, s akým vstúpite do tohoto sprevádzania v byte v tme a sama múdrosť tmy i ja vám budeme sprievodcami s tým, že vám môžeme pomôcť ujasniť si víziu, smer v živote, pomôcť vám v nejakej krízovej životnej situácii s tým, ak cítite, že ste teraz na nejakom zlomovom období, tak vás nasmerovať, hej, zistiť, čo je teraz aktuálne pre vás a kam to zasmerovať. S tým, že do celého procesu prinášam prijatie, láskavosť, súcit s tým, ako to je. Samozrejme, každému sa deje nejaké zlyhanie, nejaké sklamanie, každý si prešiel nejakým náročným obdobím, každý sa cíti v nejakých životných situáciách nepriato, sklamano, zraneno, zlé. A toto všetko môžeme uchopiť v absolútnom prijatí a posunúť to ďalej s tým, že vec sa môže transformovať, až keď ju ako plne uznáme a dáme jej ten priestor, aby sa mohla prejaviť. Takže toto ja tam prinášam ako sprievodca s tým, že záleží s akým zámerom tam prídete. Ak si chcete odpočnúť, tak budete odpočívať. Ak chcete trošku duchovne popracovať, tak sa budeme zamerávať na túto cestu. Počas toho pobytu sa navnímam, čo bude pre vás dôležité, aké techniky, triky, čo by som odporúčila, s tým, že u každého je to individuálne. Nejdem podľa nejakej vyslovene danej šablony. A, a prečo som sa rozhodla to celé takto viesť, je, pretože ja sama som si prešla v živote výzvami, um, tiež koľko razy v tom živote to nie je medlízať. S tým, že v týchto situáciách chápem, že je dôležité, keď pri ľuďoch stojí človek, ktorý ich vypočuje, príjme takých, akí sú, podporí ich, prejaví tam ten súcit, podrží priestor, bezpečie, dôveru, kde sa môže človek odovzdať do toho procesu sám do seba. Práve i daný pán povedal, že je veľmi rád, že mohol konečne si priznať ten problém, ktorý mal a povedať to niekomu, kto nesúdi a kto toho daného človeka ako neponíži za to, že je nejaký, ale dá mu ten priestor sa prejaviť taký, aký je. No, takže táto tma nám pomôže ísť viac do hĺbky, viac k sebe, viac sa napojiť na to naše smerovanie. S tým, že každý deň tam za vami prídem, ak si želáte. Môžete mi zazdieľať tie vaše najväčšie nočné mory, ktoré vás trápia a dám vám do toho nejaký vhľad bez posudzovania. A zároveň
môžete kedykoľvek výjsť, keď budete cítiť, že už je ako koniec, že už je toho moc. Nebudem vás tam držať, nikoho tam nedržíme s tým, že ten priestor je v prírode, môžete sa navnímať, vyčistiť si hlavu, detoxikovať sa od telefónu, od toho všetkého zhonu, od ľudí, a dopriať si ten čas sám pre seba. Pretože kto je najdôležitejší vo vašom živote a bez koho nemôžete prežiť? Bez vás samotných. A pokiaľ vy sami ste nejakým spôsobom ako rozbití, tak treba to dať do poriadku. A samozrejme, každý má nejaké témy na spracovanie, každý postupuje ďalej, i ja, i vy. Uh, Nikto nie je dokonalý a uh, takže, takže tak. V tej tme sa ukáže to, čo sa má ukázať. Ja vám poviem presne vám, čo bude treba. Zároveň je dôležité tú tmu dodržať počas toho, ako si to vy nazamerujete, nafixujete. Ďalej, jasne, ak by ste mali hociaké otázky, tak mi môžete napísať ako komentár pod toto video. A kto vás vlastne bude sprevádzať? Volám sa Natália. Pôvodne mám vyštudovanú medicínu, bola som v medicíne ako lekár 5 rokov, ale zistila som, že ma to úplne nenaplňa, že ma skôr zaujíma sebarozvoj, terapeutická prax, psychológia, psychoanalýza, taký ten sebarozvoj, smerovanie k Bohu, k prírode, k tej hlbšej pravde, k tej duši. Často ma zaujíma príčina všetkého. A tá najčistejšia pravda v tom, prečo sa nám to deje v živote, nech sa ponaučím, nech už to nemusím opakovať nejakým ďalším bolestným spôsobom, aby to bolo plne pochopené ako lekcia. Prešla som terapeutickými výcvikami, v živote som zažila nielen odchod z medicíny, ale odchod z rodného kraja, zo Slovenska, sťahovanie. Mám skúsenosti s rôznymi toxicko-manipulatívnymi vzťahmi, takže ak by i niekoho trápili tieto témy, kedy sa človek vo vzťahu cíti absolútne neprijatý, nepríjmaný, cíti bolesť vo vzťahoch, takže to môžeme tiež skoordinovať. Venujem sa liečeniu zraneného detstva, to je v podstate, niekedy mám pocit, na nejakej úrovni nejaký nekonečný príbeh, kedy sa stále niečo môže ukázať, pretože každý z nás je rôzne citlivý. A ďalej môžem odpovedať i na otázky treba z prenatálu, eventuálne i hĺbšie otázky, ktoré má človek na duši, pretože pre mňa je dôležitý ten komplex, brať to ako komplex, spájať mysel, emócie, telo, dušu, Boha a prírodu. Nie sme oddelené bytosti, s tým, že nikdy nie je náhoda, kto komu príde do života. Vždy sa môžeme jeden od druhého učiť. S tým, že ten pocit bezpečia, dôvery, prijatia, súcitu, pravdy, lásky chcem vznášať do tohoto sprevádzania a tým najlepším možným spôsobom, ktorým viem, ktorý môže ísť zo mňa. Takže toto je v skratke. Tak ak budete mať ďalšie otázky ohľadom pobytu v tme, v čo a ako, tak mi môžete napísať ako komentár pod toto video a v komentári budete mať aj popis tohoto videa, kontakt na nás, tma.leci.cz, rezervačný formulár, prečítať si ďalšie informácie, navnímať, nacítiť si fotky prírody, či je to pre vás, či je to ono, zároveň voda je tam zo studničky,
No, takže môžete piť koľko len uh, chcete. Takže, takže tak, je to veľmi liečivé miesto, veľmi liečivý priestor s citlivým sprievodom, kde nemám potrebu si niečo dokazovať a vy si nemusíte tiež nič dokazovať. Proste sme ľudia teraz takto v, v tomto ľudskom tele, takže samozrejme dá sa otvoriť i ďalším hĺbkam, i našej duši, i ďalšiemu, čo je skrze nás umožnené a všetkému, čo nám dovolí naše telo. Pretože záleží od nás, ako sa tomu celému priestoru, procesu otvoríme, ako hlboko sa spojíme s dušou, ako hlboko sa spojíme s našou podstatou a to potom môže vyžarovať cez naše telo. A bez toho tela by to tu nešlo, takže tak. Želám krásny deň a teším sa na vaše komentáre, ako to video na vás pôsobilo, na vaše otázky a to, že vás uvidím. Želám krásne dni.